Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní tohto videa, ktoré sme pripravili v rámci vzdelávacieho programu Podnikový kontroling a MS Excel. Bližšie informácie na www.excelkurzy.eu. V tomto videu v poradí 9. tvorba reportu formou dashboardu. V Exceli by som chcel vám približiť, čo dashboard je, aké sú jeho charakteristiky, výhody a formy. Toto video je pokračovaním predchádzajúceho videa číslo 8, kde sme hovorili o tom, aké sú charakteristiky dashboardu, súboru grafických prvkov, ktoré umiestňujeme v dashboarde, aké sú jeho vlastnosti, ako môže vyzerať a jeho formy. Ukázali sme príklad dashboardu, tohoto, že máme vytvorený nejaký dashboard, kde sme umiestnili grafické prvky tak, že sú zastúpené kľúčové skupiny ukazovateľov finančno-ekonomickej situácie firmy, ako sú je hospodársky výsledok, výnosy, náklady, rentabilita, likvidita, zadlženosť a ukazovatele aktivity. Ďalej sme ukázali, že takýto dashboard musí mať ovládací prvok, kde vieme vybrať jednotlivé mesiace, to znamená obdobie, ku ktorému chceme hodnotiť finančno-ekonomickú situáciu podniku. Ďalej sme ukázali, že celý dashboard, všetky grafické prvky sú interaktívne, sú dynamické, to znamená, že reagujú na to, aké obdobie si vyberieme. Všetko je v pohybe a prispôsobí sa hodnotám daného mesiaca, daného obdobia. Ďalej sme hovorili, že grafické prvky majú stupnice, tie stupnice sú rozdelené na pásma červené, žlté a zelené, ktoré nám uľahčuje okamžite vidíme, kde sa nachádza hodnota, v ktorom pásme vieme, že aká je v danom ukazovateli situácia firmy. Ďalej sme hovorili, máme ešte jednu hornú lištu, kde sú umiestnené tlačidlá na prepínanie medzi hlavným dashboardom KPI o kľúčové ukazovatele celkovo, to znamená dashboard nás je tu, ale môžeme prepnúť na jednotlivé skupiny týchto ukazovateľov. Išli sme pozrieť bližšie túto skupinu likvidita a zadlženosť. Tu sme hovorili, že sme sa prepli na dielčí dashboard likvidity a zadlženosti. Sme hovorili, že aj tu máme ovládať prvok na výber mesiaca, obdobia, ktoré chceme toto hodnotiť. Áno, podobne ako v celkom dashboarde, aj toto funguje rovnakým spôsobom. Okrem toho sme hovorili, že tu máme textový komentár v prípade jedného grafu aj druhého grafu. Všimnime si, že aj tento komentár je dynamický, to znamená, že sa mení v súvislosti s tým, aké obdobie vyberieme a kde sa bude nachádzať tá hodnota. Aké informácie sú tu? Poprvé, informácia o aktuálnom stave. Aktuálna hodnota okamžitej likvidity firmy je optimálna. Áno, nachádzame sa v zelenom pásme, úplne v prostred zeleného pásma 0,35. Ďalej, informácia oproti predchádzajúcemu obdobie došlo k zlepšeniu hodnoty tohto ukazovateľa. Áno, predchádzajúce obdobie, táto ručička, kde sa nachádza v žltom pásme, sme zlepšili v tomto ukazovatele situáciu a sa nachádzame dneska v optimálnom pásme. Ďalej, veľmi dôležité je, aby sme v každom mesiaci, keď hodnotíme, aby sme mali nejaký odhad, aká bude hodnota ku koncu obdobia. Áno, tu máme, že pri doterajšom vývoji odhadujeme hodnotu
okamžitej likvidity ku koncu roka na 1,05. A ešte treba hodnotiť aj tú odhadovanú hodnotu. Odhadovaná hodnota okamžitej likvidity ku koncu roka je vysoká. Keď je vysoká, tak to znamená, že nízka efektívnosť využitia zdrojov. Ak zmeníme mesiac, napríklad tu, už vidíme, že ten text sa zmenil. Aktuálna hodnota okamžitej likvidity firmy je vysoká, to znamená, že nízka efektívnosť využitia zdrojov. Predtým sme mali, že je optimálna. Áno, nachádzame sa medzi žltým a červeným pásmom. Oproti predchádzajúcemu období došlo k zhoršeniu tohto ukazovateľa, predtým sme mali, že k zlepšeniu. Ďalej, pri doterajšom vývoji odhadujeme hodnotu ku koncu roka na 0,54. Táto hodnota je tiež vysoká v prípade okamžitej likvidity, to znamená, že nízka efektívnosť využitia zdrojov. Tento dynamický komentár nám pomôže, nám uľahčí pochopenie tohto grafu. Ďalej máme tu celkovú zadlženosť. Tu je tiež tachometer, ale špeciálnym špecifikom je v tom, že jednak je jednostranný, že je zelená zóna žltá a červená, respektíve pásma, zelené, žlté a červené pásmo. To len v prípade, ak tu máme komentár, pákový efekt je pozitívny. V zátvorke zvýšenie zadlženosti vedie k nárastu rentability vlastného kapitálu. A ak je pákový efekt pozitívny, potom tá stupnica vyzerá takto, že existuje vôbec zelené pásmo. Ak je pákový efekt negatívny, to znamená, že náklady na cudzí kapitál sú vyššie ako je rentabilita celkového kapitálu, tak v tomto prípade hoci aká úroveň zadlženosti je pre podnik nevyhovujúca a vedie nárast zadlženosti k zníženiu rentability vlastného kapitálu. Keď pozrieme v mesiaci 8, tak tam je situácia taká, že rentabilita už celkového kapitálu je nižšia ako sú náklady na cudzí kapitál. Hej. To znamená, že pákový efekt je negatívny. Pákový efekt je negatívny. Zvýšenie zadlženosti vedie k poklesu rentability vlastného kapitálu. Predtým sme mali, že pákový efekt je pozitívny. Zvýšenie zadlženosti vedie k rastu rentability vlastného kapitálu. Teraz, že pákový efekt je negatívny. Ďalej, napriek tomu, že zadlženosť je nízka, 40% zadlženosť, samotná tá hodnota 40% nie je vysoká. Ale vzhľadom na ten pákový efekt neodporúčame jej zvýšenie. Ďalej, oproti predchádzajúcemu období došlo k zhoršeniu hodnoty tohto ukazovateľa. Áno, v tomto mesiaci môžeme takto hodnotiť, lebo pákový efekt je negatívny a došlo k nárastu zadlženosti. Pri doterajšom vývoji odhadujeme hodnotu celkovej zadlženosti ku koncu roka na 40%. Áno, je to špecifický graf typu tachometer, ktorý je len v prípade zadlženosti, má takéto vlastnosti, že samotná stupnica sa mení podľa toho, či je pákový efekt negatívny alebo pozitívny. Ďalej z tohto dielčieho dashboardu môžeme sa prepnúť na výnosy náklady hospodársky výsledok. Takisto
Tu už máme len tieto 3 grafy, môžeme sa venovať podrobnejšie, detailnejšie týmto grafom. A takisto vidíme, že každý graf má nejaký textový komentár, ktorý je tiež dynamický, to znamená, že sa mení podľa toho, v ktorom mesiaci sa nachádzame. Takisto máme tu prvok ovládací, ktorý nám umožňuje výber mesiaca, časového obdobiu. Vidíme, že aj komentár sa mení, aj tieto grafy, hodnoty ručičky, ich pozícia sa mení. Takisto je rentabilita, máme len 2 grafy, môžeme sa venovať a každý má nejaký komentár, kde tiež je dynamický, takisto aj aktivita. A môžeme rovno z toho ísť aj na hlavný celkový dashboard. Áno, ak sme tu v tomto dielčom na 5. mesiaci, všimnajme si, že keď prídeme do hlavného, tak tiež sa prispôsobí a budeme v 5. mesiaci. A naopak aj z tohoto, keď sme v hlavnom na 7. mesiaci a prídeme na rentabilitu, tak tiež bude to 7. mesiac, keď to dáme, že 9 a ideme do hlavného, tiež sa prepne na 9. mesiac. Veľmi podstatné je, ako stanoviť tie referenčné hodnoty a na základe nich určiť jednotlivé pásma týchto grafov. A potom samotné grafy, ručičky a stupnice a jednotlivé hodnoty. Ďakujem za pozornosť